Bratislavská jar roku 1944. Slovensko sa doteraz vyhlo vojnovým problémom, ale moloch vojny sa nehodlal vyhnúť Slovensku. Z juhozápadu prilietali spojenecké bombardéry. Ich cieľom boli veľké chemické závody, ale padlo im za obeť aj veľa nevinných ľudí. Východu sa nezadržateľne blíži Červená armáda a jej predvoj, partizánske oddiely už začali pôsobiť na východnom i strednom Slovensku. Armáda prestávala byť spoľahlivou oporou režimu. Realisticky uvažujúci dôstojníci pochopili, že ďalšie zotrvanie po boku Hitlera môže znamenať pohromu pre celé Slovensko. Stále intenzívnejšie sa zaoberali myšlienkou, ako sa vymaniť z nacistického zovretia. Patrili medzi nich aj generáli Ferdinand Čatloš a Augustín Malár. Obaja boli za monarchie, prenasledovaní pre svoje slovenské národné presvedčenie. Za prvej svetovej vojny bojovali v československých légiách. Zasadzovali sa za spolužitie s Čechmi. Po vzniku Slovenskej republiky sa bývalý legionár Čatloš stal členom vládneho kabinetu a ministrom národnej obrany. Malár chcel byť pôvodne kňazom, no osud ho zavial do armády. Oženil sa s Nemkou, čo mu zaručilo budúcu priazeň nacistov. Bol vojenským ataše v Berlíne. Ako veliteľ sa osvedčil pri obrane našich južných hraníc pred Hortiovským útokom. Vo vojne proti Sovietskému zväzu stál na čele rýchlej divízie. Ale vojna sa nám akosi nevydarila. Množili sa prejavy nedisciplíny a prechodov na druhú stranu. Ján Nálepka, ktorého Čatloš iba nedávno vyznamenal, prebehol s celou jednotkou k ukrajinským partizánom. Takých útekov boli stovky. Sám Malár bol v kontakte so sovietskými veliteľmi. Čatloš sa preto snažil postupne všetkých odvolať z frontu a dostať ich späť na Slovensko. Na východných hraniciach utvoril dve divízie a za ich veliteľa menoval generála Malár. Obaja vedeli, aké rozhodujúce budú tieto divízie, keď sa Červená armáda priblíži k hraniciam Slovenska. Prichádzalo dramatické, osudné leto 1944. V Banskej Bystrici sídlilo veliteľstvo pozemného vojska. Priamo na štábe slúžia dôstojníci, ktorí už boli určení do čela budúcej povstaleckej armády. Podplukovník Ján Golian spolupracoval so Slovenskou národnou radou a bol napojený na londýnsku vládu. Aj Golian považuje východoslovenské divízie za rozhodujúce pre budúcu odbojovú akciu. Vie, že bez koordinácie so sovietským velením nemožno počítať s úspechom povstania. Nezávisle na tom sa aj minister Čatloš rozhodol spojiť so sovietským velením. Musel pritom predstierať loajalitu k Nemcom a podriadiť dve východoslovenské divízie nemeckému veleniu Nord Ukrajine.
Opevnenie Luptovského a Duklianského priesmyku však prispôsobil svojmu plánu, ktorý vypracoval spolu s generálom Malárom. Prostredníctvom spravodajského dôstojníka Jána Staneka, ktorého ešte nedávno oslavovali ako hrdinu východného frontu a ktorý mal kontakty na rôzne ilegálne odbojové skupiny, chcel Čatloš svoj supertajný plán, neskôr označený ako Čatlošovo memorandum, poslať sovietskej vláde. A tak 4. augusta s vedomím povstaleckého veliteľa Goliana štartuje z Mokrade Čatlošovo lietadlo. Vezie komunistického predstaviteľa Slovenskej národnej rady Karola Šmitkeho, ktorý má vo vrecku Čatlošov plán v príhodný okamih odstaviť Tisovú vládu, nastoliť vojenský režim, otvoriť hranice pre rýchly prechod Sovietov cez Slovensko a zabezpečiť tak kontinuitu slovenského štátu. Pilot Lisický takto popisuje dramatické okolnosti letu. Prúdy dážďa stekali po sklách pilotnej kabíny a znižovali viditeľnosť, ktorá aj tak bola slabšia, ako menšia ako 100 metrov. Hľadali sme sa dajak zorientovať v neznámom teréne, no po niekoľkých minútach letu dostali sme palebný prepad zozadu. Sovietske zenitky strieľali na nás ani na strelnici. Rozhodol som sa pre pristanie, videl som pred sebou kopček dole ako peceň chleba, povedal som, tu pristaneme. My sme dlho nevedeli, ako posudzovali sovietske orgány Čatlošovo memorandum a kedy sa dostalo na generálny štáb. Nedávno ruské orgány dali k dispozícii zákannú korešpondenciu o príchode Šmitkeho do Moskvy. Z tej je zrejme, že Čatlošovo memorandum sa na generálny štáb Červenej armády dostalo 9. augusta 1944. Samozrejme, že Čatloš sa obracal priamo na sovietske orgány. Obišiel československé orgány, československú vojenskú misiu a naviac orgány Červenej armády zatajovali nielen Čatlošovo memorandum, ale aj príchod Šmitkeho. No keďže sa text memoranda dostal aj do rúk československej vojenskej misie a odtiaľ sa dostal do Londýna, tak v Londýne československé emigračné orgány mali obavu, či sovietská strana nezačala nejaké separátne tajné rokovania s predstaviteľmi slovenského režimu. Pretože v Čatlošovi videli režimistu, ktorý je vo vláde a teda ho brali ako spojenca hitlerovského Nemecka. Tak bol Čatlošov plán prezradený a Stalin, ktorý iba nedávno uzavrel s Benešom medzištátnu dohodu o budúcom usporiadaní vzťahov, sa neponáhľal. Sovieti neakceptovali ani plán vojenského ústredia, ani Čatlošov memorandum, čiže nebola dojednaná koordinácia vojenského prevratu alebo povstaleckej akcie na Slovensku s operačnými plánmi Červenej armády. Lebo predpoklad bol, že akcia prevratu, povstania začne v okamihu zahájenia operácie Červenej armády smerom na Duklu. Nastal dlhý čas čakania. Aktivizovali sa partizáni. Na východe rokuje generál Malár s partizánskym veliteľom Kukorelim o vzájomnom rešpektovaní a o tom, aby partizáni nevyvolávali veľké akcie, ktoré by urýchlili nemecký vojenský vstup na Slovensko. Nie všade sa to darí a partizáni si často počínajú nezodpovedne. Najmä na strednom Slovensku je situácia výbušná. Všetci chcú bojovať proti fašizmu, ibaže každý má o tom inú predstavu. Gusto Malár bol mimo vojenského ústredia Golianovho. A potom bol pokus zo strany občianskeho bloku, teda menovite Jana Ursínyho, aby sa
nejakým spôsobom Gustav Malár dostal k spolupráci s tými prípravami povstaleckej akcie, ktorú zabezpečoval podplukovník Golian v Banskej Bystrici. Gustav Malár zásadne prislúbil spoluprácu, ochotu. Mal s ním rozhovor Jan Ursíny, člen ilegálnej Slovenskej národnej rady v Bratislavskej Savojke. Ale teda, samozrejme, statkár Vrakši, Janko Ursíny, bol síce vojakom prvej svetovej vojne, ale teda on bol partnerom na riešenie vojenských problémov. A preto sa naplánovalo, pripravilo, zabezpečovalo stretnutie Goliána a Gusta Malára na Štrbskom plese byte kúpeľného lekára doktora Pulmana. No žiaľ, k tomuto stretnutiu nedošlo preto, lebo Golián bol v Banskej Bystrici zamestnaný prítomnosťou nemeckej vojenskej delegácie a nemohol sa vzdialiť zo svojho veliteľského miesta, takže na to Štrbské pleso prišiel Gusto Malár z Prešova, kde mal štáb. Prišiel tam Ursíny, netrpezlivo sa prechádzali okolo Štrbského plesa, ale Gusto Malár potom odišiel bez toho, že by Golián o tejto veci hovoril. A to už, prosím, bol týždeň pred povstaním. Hitlerovci si uvedomili, že tento priestor už pre nich nie je spoľahlivý. Začali s obsadzovaním Slovenska. To je signál pre Goliana, aby vydal dohodnutý rozkaz pre všetky posádky. So zbraňou v ruke povstať proti okupantom. Ani generál Čatloš nezaháľal. Povolal do bojovej pohotovosti bratislavskú posádku. Vydesil tak nemeckého veľvyslanca Ludina, ktorý si vyžiadal mimoriadnu audienciu u prezidenta. No vydesený bol aj doktor Tiso. Prikazuje Čatlošovi prečítať už pripravený prejav do rozhlasu. Čatlošové slová vniesli do radov armády prekvapenie a zmetok. Na Slovensko prichádzajú jednotky nemeckej armády, aby nám pomohli zdolať zákerných nepriateľov v podobe partizánov. Vyzývam vás, aby každý statočný vojak a každý statočný Slovák privítal všade nemecké vojská ako našich spojencov, aby im každý účinne pomáhal. Pomocou nemeckej armády ideme proti partizánom, aby sme sa tejto pliagy navždy zbavili a čestne a v sláve zachovali si našu slobodu a náš slovenský štát. V tom nám Pán Boh pomáhaj. Na stráž. Generál Čatloš mal svoj prejav, ktorý si na vede z armády Prešove vypočul aj generál Malár. Keď ho vypočul v spoločnosti dôstojníkov, bol tak podráždený a vraj teda buchol rukou na stôl a povedal, tak teraz neviem, na čom som. Teda tam bola tá jeho neistota, ako má reagovať na novú situáciu. Ale nezávisle na tomto prejave, mal Malár rozkaz od Čatloša, aby sa okamžite dostavil do Bratislavy. Keďže toho 29. neskoro večerných hodinách nechcel letieť, tak prenocoval a v skorých ranných hodinách 30. augusta Gusto Malár letel do Bratislavy. A tu nastal ten osudný deň pre neho aj pre celú jeho armádu. V Bratislave vládol zmetok.
Nik nevedel, ako postupovať. Nemci prestali dôverovať Čatlošovi a pravdepodobne aj Tisovi. Malár si uvedomil, že situácia vyžaduje rozhodné riešenie. Dal sa presvedčiť, aby aj on prehovoril v rozhlase. Obrátil sa na armádu. On si sám napísal prejav, ktorý predniesol do rozhlasu 30. augusta po Tisovom prejave. Napísal si ho sám a tam boli vety alebo narážky, že predsa on niečo o tej povstaleckej akcie bude vedieť alebo vie, alebo nejakým spôsobom je zapojený, lebo on sa obrátil populárnym príhovorom k svojim vojakom, teda veliteľ vzdialený v Bratislave, hovorí k vojakom, ktorí sú rozmiestnení, dislokovaní po obciach a mestách východného Slovenska. A tam dal také narážky, že naša nám je revolúcia, na všetko je čas. Keď príde voľná chvíľa, všetci budeme ťahať za jeden povraz. To vnieslo ešte ďalší chaos do radov príslušníkov jeho armády. A tým on ako si skončil 30. augusta a bol rozhodnutý, že na druhý deň 31. augusta sa vráti. Nemci mu ponúkli lietadlo, nemecké lietadlo. Ale oni už boli rozhodnutí to Malára nepreviesť do Nižného Šebeša na letisko pri Prešove, ale na územie Polska, lebo Nemci boli rozhodnutí zahájiť odzbrojovanie Malárovej armády 31. augusta. Malár akoby tušil alebo cítil, že už nemôže doverovať svojim spojencom, tak on zabezpečil z Vajnorského letiska odlet slovenského vojenského lietadla. V Ľubotickom kaštieli pri Prešove sídlili slovenskí letci. Po Malárovom prejave sa rozhodli odletieť na sovietskú stranu. To schválil aj Malárov zástupca Talský, ktorý chcel informovať Sovietov, že dve východoslovenské divízie sú pripravené otvoriť Duklianský priesmyk pre Červenú armádu. Revolučná odbojová nálada u leteckých jednotiek už trvala dlhšie, no stúpala zo dňa na deň, stále sa zvyšovala. Zostať na letisku Prešov, čo sme však predom vylúčili, nakoľko sme nemali dosť prostriedkov pre obranu letiska na zemi proti nemeckým pancierovým jednotkám. Druhá možnosť potom bola prelietnúť na niektoré z letísk na strednom alebo západnom Slovensku. Po úvahe aj túto možnosť sme vylúčili z dvoch dôvodov. Jednak sme nechceli prísť do priestoru, ktorý je kontrolovaný Nemcami. A potom tiež nechceli sme sa príliš vzdialiť od tých dvoch divízií, ktoré sme mali podporovať. No zostala nám tretia možnosť prelietnúť do Sovietskeho zväzu. Východoslovenské divízie tak zostali nielen bez lietadiel, ale aj bez velenia. Hitlerovci na rozdiel od zmetených a vzájomne neinformovaných slovenských dôstojníkov vedeli presne, čo robiť. Vydali rozkaz Kartoffelernte, zber zemiakov. Dávno pripravený plán odzbrojenia dvoch východoslovenských divízií. Letadiel. Pilot sa pýta generála, čo má robiť. No, že aby zosadol. Keď zosadol z hangáru, na aute vyšla nemecká vojenská ozbrojená skupina a Gustava Malára zaistila a odviedla ho na vedie svojej armády, kde už boli zhromaždení
internovaný alebo zajatý v dôstojnici jeho armády. A tak vlastne neslávne skončil veliteľská kariéra Gustava Malára. Potom cez Kaisersteinbruch, tu cez Rakúsko, ho previezli do Bad Schandau, tam je Königstein, na hrad, miesto, zajatecký a internačný tábor pre generálov a vysokých dôstojníkov, ktoré tam mala zrada nemecká armáda. No a Nemci v nasledujúcom období vyšetrovali okolnosti vzniku Slovenského národného povstania a osoby, ktoré boli do noho zapojené. Takže spočiatku Gusto Malár mal postavenie internovaného generála, bol v uniforme s distinkciami generálskými, stále nosil na krku nemecký vojenský kríž, ale po decembri, najmä v januári, keď už bolo aj Nemcom známe, čo to bolo Čatlašovo memorandum, čo to bol odlet delegácie na sovietskú stranu, tak Gustava Malára sa stal väzen, prepravili ho do Berlína na hlavný úrad ríšskej bezpečnosti a tam teda miznú aj stopy po generálovi Malárovi. Čo sa stalo s generálom Čatlošom? Nepochybne mu Nemci chystali rovnaký osud. Prezident Tiso prikázal Čatlošovi trvalo sa zdržiavať v prezidentskom paláci. Čatloš to pochopil ako internovanie. Využil možnosť stretnutia s dôstojníkmi bratislavskej posádky, ktorým dal rozkaz vzdať sa Nemcom. Súčasne ich tajne inštruoval, aby sa zapojili do povstania. Sám sa potom 2. septembra hlásil v Banskej Bystrici u plukovníka Goliana, teraz už veliteľa 1. československej armády na Slovensku, bojujúcej proti fašizmu. Golian ho dal eskortovať do Moskvy. Odtiaľ sa Čatloš o 3 roky vrátil, aby ho postavili pred súd. Toho asi zachránilo pred neznámym koncom v sovietských gulagoch. Generáli Čatloš a Malár sú nepochybne významné postavy v histórii slovenskej armády a potom aj významné postavy v dramatických udalostiach okolo vzniku Slovenského národného povstania. Nepochybne obaja boli dobrí Slováci a chceli nejakým spôsobom zachrániť alebo uchrániť Slovensko od vojnových udalostí, aby tá vojnová výchrica sa neprehnala cez územie Slovenska. Ale dramatický spad udalostí neumožnil ani jednému, ani druhému, aby sa ich plány alebo predstavy realizovali. Povstalecké územie sa ocitlo v obklúčení nepriateľa. To poznačilo celý priebeh a výsledok povstania.